tie veci, žiaľ Bohu, už to je nejakých 10 rokov preč. Skutočne je to také zvláštne, pretože teraz sa tak často hovorí o tom mojom debute v nejakých takýchto súvislostiach, že aké to bol taký prienik, ale keď to vlastne tá kniha vyšla, tak ona prakticky nemala dobré recenzie a v podstate nemám pocit, že by to bol nejak oslavne prijatý titul v tom čase, ale niektorým knihám sa stáva, že tak postupne sa tak nejak zmitizujú niečím možno, alebo tak nejak inak sa na ne pozerá s odstupom času, ako vtedy, keď som mal tých 21 rokov, aj úplne inak človeka vtedy vníma verejnosť, lebo ja som bol skutočne ešte taký ako mierne vyrastený, taký techno freak a nebol som nejaký akoby 30-tník, ktorý v podstate už nejakým spôsobom sa v úvodzovkách etabloval. Mladšia stredná generácia. Presne, ako si to nazvala pred chvíľkou, tak už patrím pomaly do tej mladšej strednej generácie a určite pre mňa bola tá druhá kniha veľmi ťažká. Naozaj som 3 roky potil krv, kým som písal vlastne tú zbierku Lovci a zberači, kde, ako vieš, vlastne som písal vlastne stále dlhšie texty. Že už aj Lovcov a zberačov je v podstate jedna taká dlhšia novela pre party, je to